Takže ahojte u ďalšieho videa. Dneska si posúreme strašidelné video. Prvýkrát to posúram, ani vy asi nie. Dobre, nebudem zase klamať. Posúrame si strašidelné video s týmto youtuberom, lebo inak by som sa posral. To bylo jedno z nejhustějších videí zatím, co jsme koukali. Dámy a pánové, je to tady. Něco. Ježišu. Můžete mi vysvětlit, co to je? Sorry. Tak tohle, borci, to bylo jedno z Video like a poďme sa Ten začátek je scary, bráško. No má už se bojím. Teď jsem si sedl, kámo. Teď jsem to zapl, víš co? Už se na mě bojím. spoločne báť. To je hotovo, čet. Ty kokos, volenie úplne. Diego Spikers započul kriky a volania, ktoré vychádzali z kanalizácie nedaleko od neho. Okay. Vystrašený si pomyslel, že tam niekto spadol a tak zakričal na ostatných robotníkov, aby mu pomohli zodvihnúť poklop a skontrolovali to tam. V žiadnom prípade ale nečakal, že narazia na toto. Tak to jsem zajít, co tam bude, bro. Ty To kokos. tam to je device, že? Bojíte se klaunů. Ty kokos, videli ste tú hlavu? Dobře poslouchej. Petardy. Ty si sice nekoupíš, ale můžeš si koupit třeba použitý iPhone nebo jiný Apple příslušenství na jabkolevně.cz se slevovým kódem BGFitman600. Tak nabíhej 600 korun sleva, bráško. Kamera priblížila k otvoru, zrazu sa na obrazovke objavila desivo vyzerajúca tvár, ktorá sa tam na okamih ukázala a potom zmizla. Kámo, to mi dalo moc. To se odreagovat, čet. Ak sa aj vám pri tomto videu zastavilo srdce rovnako ako mne, dajte mi vedieť Mně se nezastavilo srdce, pro mě no mé chtlo, kámo, vyskočilo ze mě, ty vole. v komentároch. Skoro mi sa mi zastavilo srdce, skoro, Prostě okej? víte, co mi přijde, že mě normálně, že jakoby ty videjka, na který koukáme, jsou čím dál tím víc scary, jakože to je čím dál tím víc scary, kámo. Že normálně jakoby tím, jak koukáme dál a dál, tak se dostáváme čím dál tím víc jakoby scary videí. Že prostě ta série celá, kterou tady děláme, je horší a horší. Protože pokud jste neviděli jiný videjka, scary videjka na tomto kanále MG Fitman Extra, běžte se na ně podívat potom, co dokoukáte tohle. Protože nevíte, o co přicházíte, to fakt jako banger. Máme tady tu sérii a je fakt jako nejvíc top, jakože fakt. Nasledujúce kokos. video ukazuje nahrávku z kamery Tam? umístenej na palube kamiona. Kde je? Normálně teď bojím koukat dál, borci, ale zvládneme to, víš co, ale prostě tohle na začátek. Kámo, už Toto, napíšte mi do komentárov, čo toto je, ty kokos. Neviem, tu je exit, neviem ísť, dobre, nebudem klamať, neviem dobre po anglicky. To si máte. Ja neviem dobre po anglicky. jsem teď normálně potnej a jestli to mám dokoukat teďko celý, tak budeme frajeři, borci, kdo to dokouká do konce. Ktorý ide po temnej ceste To je jako big balls, chápeš? uprostred nekonečnej krajiny v americkom štáte Louisiana. Dívejte se na to nejhorší. Na tady mám talíř s jídlem, co jsem jedl. Asi včera bude Vánoc, jsem prase, ale zahodil ty sluchátka, tak jsem je hodil do toho talíře s tím jídlem, kámo, jestli se lehne. Jak jsem ty sluchátka potom odhodil z toho talíře, kde posadil mám rejky do systému. Co to je, vole? Kámo, já se bojím, já se bojím, kámo, já se fakt bojím. Mám strach na to koukat, fakt se bojím, kámo. Fakt doma je to, fakt se bojím, že? Fúha. To si robíte saládu. Choď tam. Ty kráso! To si to Ale si víš, dáš prdel. Pojď, kámo, husinu, kámo, husinu. Normálně mám husinu, bro. Zrazu sa na pravej strane vedľa cesty ukáže postava, ktorá sa zdá byť dievčaťom. Je oblečená Ty na kráso. bielých šatách a jej tvár je rovnako bledá. Keď sa Kámo, tak to je scary, bro. k nej vodič s kamionom priblíži, A co máš v té ruce, vole? No, zakývala, to je čo pravda. môže vidieť tesne predtým, než sa stratí zo záberu. Video Co to bolo, Tejr? okrem lokácie žiadny ďalší kontext a tak si môžete iba domyslieť, čo tamto dievča uprostred noci robilo. Kámo, teď si, představte si jednu věc, jo. Jen tak čistě, vole, takovou, že kdyby to bylo ještě víc scary, to videjko, jo. Představ si, že ty závory jsou dole. Jen si to představ. Stranger Things, yeah, what the hell? Všude tma, jak, prostě tma, jako v tomhletom videu. Po pravé straně uvidíš tu postavu tady, ale závory jdou dole. Ty musíš těm závorám jít, tam je tady, a ty musíš jít sem.
Ježiši. Tata, Melanie toto urobila z toho takto a takto si ostal buchlo. Ja som stala takto urobiť. Hej, ja. No tu aktiver. Aha. Ten C som takto, Hej ja. Tak si dostala. Ahoj, co takto. Mama. Ja. Dojedete k těm závorám, že? A chci to. Povedať, čo to v skutočnosti naozaj je. Hej. Mimochodom, ak chcete vidieť moje videá v predstihu a ďalšie koncepty, ktoré nie sú tak úplne vhodné pre YouTube, pozrite si môj profil na Hero Hero. Odkaz nájdete pod videom. Jednotka intenzivnej starostlivosti. V Sabre Než tak jednotka intenzivní péče v ruce. nájdete druhovia sa objavilo video z nemocnice natočené z kamerového systému v oddelení Tak tu jednotky ukáž. intenzívnej starostlivosti. V tomto videu môžeme vidieť niečo, čo sa zdá byť priesvitným prízrakom, ktorý sa pomaly a ladne pohybuje po izbe. Ti to? Toto. OK. Jako kámo to vypadá fakt jak něco, víš co? Pozrite. V nemocnicích se prý tohle děje fakt často, no. Pozrite. Ne, či to vidíte? A pozrite toto biele, toto biele. To je ten duch. To je kokso. Kusu košu normálne mám. Já se bojím. To je hotovo. Napriek tomu, že to pôsobí Když se bojíte, napište mi to schválně, že se bojím. fascinujúcim a presvedčivým dojmom, musíme sa na to najprv pozrieť s kritickým pohľadom. V diskusii sa väčšina ľudí zhoduje, že pravdepodobne nejde o žiadneho ducha, ale iba o pavučinu, ktorá sa znáša nedaleko od objektívu kamery. Nie! A To nie je pavučina. Pavučina, brat. niekedy prostredie nemocnice môže posilniť našu túžbu veriť na prirodzené javy, pretože je to miesto, kde Mohla by to být pavučina, jo, ale nevím. mnohí ľudia odchádzajú z tohto sveta. A aký je váš názor? Je to len pavučina, alebo by mohlo ísť o bývalého pacienta tohto zariadenia? Určite pacient. Ty kokso. Na hubách, ty vole. Byl bývalý pacient, kámo, duše to byla zpráva. Neznámy hubár natáča video pre svojich kde ukazuje, ako v lese natrafil na huby rastúce na zvalenosť. Jinak borci na YouTube a na TikToku budou muset, když dorazíte na Kýku, máte celou obrazovku. A za ty body máte hodně. Vražte na Kýku. Rome, po chvíli z ničoho nič z hĺbky lesa začuje byť kriky, ktoré sú Teraz ste ešte videli. zlosti. Hubár však zostáva kľudný. Mami, nemusíš mi liesť do kamery. Reklama! Sabi ma. This one looks like it has a bite out of it. And this one. And this one over here. Looks like it's holding some water. To čo bolo? To bych si dal, kámo. To normálně vám říkám, že bych vzal nohy na ramena. Neboj. I think it's time to go. Nevím, kámo. A ještě takovýhle dlouhý křik, že jo? Neboj sa. To nebylo úplně normální, jakože křik, že jo? Napíšte mi do komentárov, že či ste zase vidieť Melanie niekedy. Čas odísť preč. Je vystrašený, no nedáva to veľmi poznať, čo situácii dodáva ešte viac napätia. V lesoch sa môže nachádzať čokoľvek, takže priradiť tento hrozivý zvuk k niečomu nie je veľmi jednoduché. Tam jako nikdy nevíš, borci, jak to jako může dopadnout, že jo? Prostě cokoliv. Nevíš, co to je nějaký magor, víš co, nebo že někdo utekl z bláznice, nebo nějaký prostě vyštvaný topek, vole, na něčem, který potom vyskočí. To je úplně sami dole. Ježiši. Tata? A tata?
poď sa na niečo pozrieť. Ale proste ja nechápem. Proste ja nechápem. Taktiež však môže ísť o podvod a No tak to je podvoch. Pozri na to. Prosím? Pozri. Malý týpek, Je, ale bože. skočí. Prostě nechoďte úplně sami do lesa, víš co? taktiež však môže ísť o podvod a Hubar si niekde v diaľke položil glutoterebrák a všetko si to dopredu pripravil. Jako bude, no. Tak čo myslí? To si mohl prostě přes šlobeníku, jako no, dá se tak. Je to skutočný výkrik niečoho tajomného, alebo len pokus o zaujatie inak nudného videa z lesa? Opäť sa vraciame do subredditu Duchovia, ktorý je preplnený rôznymi desivými videami, príbehmi či fotkami, no len málo z nich je aj použiteľných. Obrázok, ktorý vám však teraz ukážem, sa stal takmer i hneď virálny. Tento užívateľ vydal pred mesiacom fotku, z ktorej behá po chrbte mráz. V popise uvádza, že už niekoľko rokov počuje zvláštne zvuky z kuchyne a konečne sa mu podarilo zachytiť to, čo je zrejme ich zdrojom. Kámo, to vidím už. Tady Máš. Ty koko. Oh my god. A ja, či to vidíte, pozrite. Toto. Však to je babartada. Nie je tento kruh? Tá pauza, tak tam je to strašné. Tak ho nevidíte. Neviem. Zapnite si svetlo. Oči. Otvorte. Ty kokšo. Pozeráš. Zobacz, jak si ty doskoczyła. Jak si ty doskoczyła? Môžeme jasne vidieť osobu muža s čiernymi vlasmi a oslovami. To však nie je všetko, čo autor pridal. Milanka, hraj a nie Vývar som našiel odchádzaj. aj toto video. se bojím, kámo, ale vidíte, se bojím, snad neskočí, prostě no mé Uno. se no mé redy nikoho věděl, přísám, že no mé prostě vypíná. Je to tam? A jo, kámo, a jo, hejbe se to, borci, je to tady. Vidíte to, nevím, jestli vidíte. A fakt. Mama ještě raz. To odešlo pryč. Či počkaj, ukážte. Vidíte? Kokos! Môžeme jasne vidieť tú istú postavu ako na fotografii, Co? ako sa pokojne prechádza po miestnosti a potom myhne Jaj. Károk sa autor vyjadril, že v tomto dome už nebýva a žiadne ďalšie dôkazy nemá. Extrém, kámo. Čo poviete, podarilo sa mu zachytiť ducha, ktorý ho terorizoval už niekoľko rokov, alebo mali Já vám říkám, že při prvním takovýmhle náznaku něčeho paranormálního v bytě, ve kterém bych žil, Fúha. okamžitě odstěhoval. Jakože okamžitě, víš co? veľočného spolubývajúceho, o ktorom To vôbec má- netušil. Nie. Okej. Sme tu. To jest. A plus 4. To čo meníš? Blau. Na čo si si dávala, že muša bel, ty nemáš? Blau. Este laskel. Známa žena si užíva slnečnú nedeľu v vodopáde a Tak toto už asi predsa nechcete pozerať, prepačte, ale... Alebo nie, vyskúšam to. Fúham, ale fakt bojím sa. mohla pridať facebookový profil. Keď kamerou prejde smerom k vodopádu, uvidí niečo, čo ju značne prekvapí a garantujem vám, že rovnako tak aj vás. Já vás se bojím. Zatím jsem nic neviděl, takže co tam bylo. Nemám plus 4. Sakura přijde. He? He? Co tam je, vole? Já to nevidím.
A fakt tuto. Jo a jo, tady. Na kraju. Wow, kámo. Ty koks. Ty kokso. Melany, neopakuj. Sasu. Teď opět přijel nás pořádný borci. Opět, kámo. Opět už asi třeba po pátý dneskou tohle video. Může být jenom hra vody, že jo, ale prostě... Nedaleko od nej, v strede vodopádov sa z ničoho nič vyformuje čierna postava, ktorá tam chvíľu pobudne. Kámo, to vypadá, když má hůl, všimli jste si toho? Jak když jakoby zholí ten... Dívejte se. Strede vodopádov Ja sa som z si ničoho nič vás vyformuje čierna dala. Jak když má prostě hlava, ramena a tady hůl. postava, ktorá Prostě vole, jak nějaký kabát na sobě. tam chvíľu pobudne a potom sa stratí A potom skočila dolů, víš co? Jednu To mám. si mi dal dobre, aby to biesku. Melánka, tu čo je na vrchu. Mel. Hm. Ja sa nebudem s tebou hrávať, keď budeš podvádzať. Posledný krát. Rum. Pracovníci SBS služieb majú veľa zážitkov, o ktorých by mohli rozprávať niekoľko hodín. Avšak tým Saber je jeden z mála, ktorý vydal všetko za to, aby takéto zážitky mať nemusel. Jeho práca bola naoko veľmi jednoduchá. Počas noci mal iba strážiť priestory a párkrát sa tam nejak prejsť. Práve počas jeho nočných prechádzok začal počuť nevysvetliteľné zvuky a hlasy ľudí, ktorí tam však vôbec neboli. Pip. A pip. A pip. Co? Co? What the hell? To může být jakoby cokoliv, že? A pip. Ty vole. A Prostě já z toho potřebuji na záchod. ukáž. Desivé zvuky síce tým a vystrašili, ale s porovnaním toho, čo ešte len čakalo, to nebolo vôbec nič. Boję. It's just got really cold in here. Just so my apple. Co se tam děje? What? Cože? Jablko jedyne. A. Who are you? Oh, what the fuck? Kámo? Pohár. Cože? What does this mean? Víš, co se to děje, borci, kámo? Co to je, vole? What do you want? Nemám. What? Kámo, tak to už bych tam nebyl, kámo. Cože? To je. To jako, co to je, vole, tady to? Why are you playing games? Situácia, v ktorej sa ocitol, každou nocou eskalovala. Entita, s ktorou mal dočinenia, ho vôbec nešetrila. Užívala si ho vyčerpávať svojim neustálým strašením. Stojíš? Co se to děje, halo? What? Uno. Kámo, cože? Skrání Melánka. Už sa idem porovnať. Čipky a ideme spať. What the fuck, kámo? Tým po videu spomína, že toto nebolo prvýkrát, čo bol napadnutý. Tentokrát sa mu to však podarilo zachytiť aj na video. Môžeme vidieť, ako To snad ne, kámo. entita hádže zo strany na stranu, ale to by sa dalo veľmi ľahko sfalšovať. To, čo ma však núti uvažovať nad možnosťou toho, že je to skutočné, Jako hej, vypadá to mega hustě, ne, vole? Že ho to tahalo po zemi a pak ho to zvedlo takhle vysoko, jo? je až koniec tohto videa. Ako by sa mu Na to podarilo sa akokoľvek pomoc výjsť až po strop a prečo by potom dobrovoľne spadol na zem? Ak je toto To je všetko fun. skutočné, bola by to posledná noc, ktorú by som tam strávil. Ale nie on. Tým je o mnoho odvážnejší ako polovica z nás. Jeho posledné video uverejnil ešte začiatkom marca tohto roku a z toho, čo zachytil, poriadne mrazí. Co to je, kámo? Ty ruky. Hej, to přestává být prdel tohle video, borci, myslím to úplně upřímně. Ty luky. No? Ty luky, ty luky. Powiedz mi tak tam niech człowiek nie będzie. Preč. To by.
Prečítalo. Ukáž. Tam ešte raz. Aha, posraj sa. Tak to by malo byť z planetový. Hlavne iný zvuk. Sakra. Viete čo, ja už mám starách jak blázor, už to ešte natáčať. Tak, toto by bolo asi pre dneska všetko. Aj tak, už to natáčam dlho. Tak, toto by bolo pre dneska všetko a čau čau.